Vykašli sa na žuvací tabak a radšej si vezmi kávové sáčky Grinds. Je to menej škodlivé a ak máš rád kávu, určite si vyberieš z rôznych príchutí na grinds.cz. Sponzorom tohto videa je obchod gunbroker.sk s kamennou predajňou v Nitre na Podzamskej ulici. Dodávajú výstroj a výzbroj pre civilný a štátny sektor už viac ako 15 rokov. Špecializujú sa najmä na značky EOTech, Agilite a EV, no radi ti dodajú akékoľvek populárne značky zbraní, výstroje a optiky. Celú ich ponuku nájdeš na gunbroker.sk alebo v odkaze, ktorý ti dám do popisu videa. Asi vieš, že AR-ky existujú plynové a piestové. My sa v tomto videu budeme baviť o tých plynových, ktoré využívajú systém priameho odberu prachových plynov z hlavne. Funguje to na takom princípe, že keď vystrelíš, tak horiace plyny tlačia strelu smerom von z hlavne, až do momentu, kedy prídu po súčiastku, o ktorej sa dnes budeme baviť, ktorá sa volá gasblock. Vtedy časť plynov vytlačí strelu von z ústia hlavne a uvidíš výšľah, lebo tie horiace plyny opustili hlaveň, ale časť plynov cez otvor v hlavni ide smerom nahor do toho gasbloku. Keď plyny vojdu do gasbloku, tak následne pokračujú do plynovej trubice, gas tube, a cez tú plynovú trubicu sa dostanú až do púzdra záveru, kde zatlačia záver smerom vzad. A vtedy ti zbraň vlastne vykoná tú samonabíjaciu funkciu, že záver ide dozadu, vyhodí ti prázdnu nábojnicu a následne sa vráti dopredu a pri pohybe vpred ti nabije do komory nový náboj. Keď sme si povedali, ako funguje plynová AR-ka, tak sa poďme bližšie pozrieť na ten gasblock. Tradične na M16, na M4 a na iných zbraniach AR platformy bol gasblock spojený s prednou muchou a bol to vlastne ten A2 front sight post. Pri takomto dizajne gasblocku je úplne bežné, že ten gasport na hlavni ti funguje dobre s tým konkrétnym front sight postom, ale keď chceš takú zbraň modernizovať a dať tam nejaké slim predpažbie a nejaký nízkoprofilový klasický moderný gasblock, tak už ti to nemusí dobre lícovať a už ti to nemusí dobre fungovať. Neplatí to pre kompletne všetky pušky, ale je to problém, ktorý sa občas vyskytuje a cítil som potrebu ti o tom povedať. V dnešnej dobe AR-ky už používajú úplne iné gasbloky, väčšinou také nízkoprofilové, ktoré sú schované pod väčšinou M-lockovým alebo nejakým KeyMod predpažbím. Ten gasblok je pripevnený k hlavni väčšinou jedným alebo dvomi kolíkmi, ktoré sú priečne zatlčené a držia ten gasblok tam na mieste na tej hlavni. Gasbloky existujú na trhu od rôznych výrobcov, ale nás v tomto videu budú zaujímať tie nastaviteľné gasbloky. Tu sa dostávame k otázke, že prečo by si vlastne mal meniť ten základný pevný gasblok za nastaviteľný. Najčastejšia motivácia strelcov, keď menia gasblok za nastaviteľný, je použitie vysokotlakého tlmiča, teda takého, ktorý nie je prietokový. Keď použiješ takýto tlmič, tak vtedy sa ti stane to, že to množstvo plynov, ktoré ti ide z hlavne von, je oveľa menšie a množstvo plynov, ktoré sa ti vracia späť do zbrane, do systému, je oveľa väčšie. A vtedy ti vlastne tie plyny fúkajú do tváre, čo je za prvé veľmi nepríjemné, za druhé veľmi nezdravé, lebo tie plyny sú toxické a za tretie škodí to aj tej zbrani a tá zbraň nefunguje tak, ako by mala, plus sa teda výrazne viacej opotrebuje. Veľký problém je to hlavne pri lacnejších AR-kách, lebo tie už sú vlastne od výroby dosť preplynované, aby sa zaručila nejaká pomyselná spoľahlivosť, ktorá pri tých lacných AR-kách môže chýbať kvôli tomu, že sú tam veľké tolerancie alebo slabšie materiály použité pri výrobe. Takže ak máš lacnú AR-ku a použiješ vysokotlaký tlmič, tak tam budeš mať pravdepodobne ešte väčší problém ako na nejakej high-endovej. Každopádne, ak sa rozhodneš použiť vysokotlaký tlmič na takej klasickej AR-ke, ktorá má pevný gasblok, tak máš viacero možností, ako môžeš ten chod tej zbrane optimalizovať, ale za mňa najlepší spôsob je výmena gasbloku za nastaviteľný a to si aj v tomto videu ukážeme. Keď sa rozhodneš meniť gasblok, tak zistíš opäť, že na trhu je milión rôznych možností od rôznych výrobcov a niekoľko rôznych typov tých nastaviteľných gasblokov. Ten najjednoduchší a najlacnejší je taký, kde z prednej časti máš takého červíka, ktorého vieš dlhým imbusom vlastne zašrobovať a priškrtíš tým ten gasblok, alebo ho vyšrobuješ a zväčšíš prietok tých plynov. Problém tohto dizajnu je ten, že je to proste obyčajný závit a ty nevieš, koľko si presne ubral.
Takže ak funguješ spôsobom, že chceš si dať tlmič na zbraň a strieľať tak, aby to fungovalo dobre a potom ho dať dole a pokračovať v streľbe opäť tak, aby ti tá zbraň optimálne fungovala, tak potrebuješ mať ako keby dve nastavenia. Jedno bez tlmiča a druhé s tlmičom. Keď máš závit, tak nevieš si to nejakým spôsobom odstupňovať, lebo to sú proste nejaké otáčky, takže je veľmi ťažké to tým imbusákom trafiť, že ktorý setting je s tlmičom a ktorý je bez tlmiča. Oveľa lepší dizajn v tomto má napríklad Superlative Arms. Ten gasblok je klikací, čiže z prednej strany má taký ovládací prvok, ktorý opäť otáčaš do jednej alebo do druhej strany a má to nejakých 10 alebo už neviem koľko presne tam bolo nastavení, ale pri každom nastavení počuješ klik. Takže vieš, že napríklad 5 klikov doprava je tvoj setting s tlmičom a 5 klikov doľava bude tvoj setting bez tlmiča. Na takomto gasbloku už si to vieš pekne nastaviť, takže toto už je podľa mňa celkom fajn možnosť. Tretí typ je nejaké proprietárne riešenie. Asi najlepším riešením na trhu je Rifle Speed, je to americká firma, ktorá robí taký gasblok, ktorý má ovládací prvok, ktorý ti trčí von z predpažbia a tým pádom ho vieš pekne rukou chytiť a rukou ho otáčať. Je to spravené tak, že on sám od seba sa ti nepohne, keď do niečoho zavadíš tou puškou, naozaj to majú vychytané, ale je to extrémne drahé, už presnú sumu si nepamätám, ale bolo to strašné číslo. A ďalšia komplikácia je to, že tie nástavce, ktoré ti trčia z predpažbia, sú presne robené na dĺžku tvojho predpažbia a dĺžku tvojej hlavne. Takže musíš presne trafiť tú kombináciu, ktorú máš ty, keď si ten gasblok objednávaš a to je relatívne ťažké. Možnosť, ktorú som si vybral ja, ktorá je podľa mňa optimálna, čo sa týka ceny, dostupnosti a toho fungovania, je gasblok od spoločnosti Strike Industries. Tuto máš ovládací prvok, ktorý vieš dočiahnuť nábojom, nožom alebo nejakým multitoolom normálne priamo cez to predpažbie a tak si vieš vlastne klikať tie nastavenia. To je podľa mňa oveľa lepší dizajn, ako má ten Superlative Arms, lebo ak máš Superlative Arms, tak musíš mať so sebou nejaký imbusák dlhý a musíš ho mať buď priamo na zbrani, alebo proste niekde pri sebe, všade, kam s tou puškou ideš. A to sa mi moc nepáči, lebo je to vlastne ďalší nástroj, ktorý nevyhnutne potrebuješ k základnému fungovaniu pušky. Teraz ti ukážem, ako sa dá ten OEM pevný gasblok vymeniť za tento od Strike Industries. Najprv si rozoberiem upper a lower, vyťahnem BCGčko a napínaciu páku. Ja som si na puške zhodil aj optiku, aby sa mi s tým lepšie pracovalo, ale ja mám všetko na QDčkách. Ty to samozrejme robiť nemusíš. Na tento úkon použijem špeciálny zbrojársky nástroj Upper Blockwise, ktorý je na to určený a vyrába to Real Avid. Tento nástroj si upevním v zveráku a on sa mi pekne zakusne do uzamykacích zubov v komore. Následne musím demontovať 4 skrutky na predpažby a stiahnuť predpažbie dole zo zbrane. Potom musím demontovať aj úsťové zariadenie pomocou špeciálneho kľúča. Dať dole úsťovku môže byť na niektorých zbraniach problém, hlavne ak sa tam niečo zapieklo. Teraz už máme voľný prístup ku gasbloku a k plynovej trubici. Na mojom gasbloku sa nachádza jeden priečne zatlčený pin, ktorý drží ten gasblok na hlavni. Tento pin vytlčem a stiahnem gasblok dole z hlavne. Takto nejak vyzerá gasblok aj s tou plynovou trubicou. Do Strike Industries gasbloku vložím plunger, to je taká malá súčiastka, ktorá tam je v balení. Následne zoberiem nastavovací krúžok gasbloku a nasuniem ho na hlaveň. Pri tomto kroku musíš dať krúžok do správnej polohy, aby G-Sport bol na tom najväčšom otvore v tom krúžku a zachytíš potom takým malým šrobíkom zo spodnej strany krúžok o hlaveň. Potom nasunieš gasblok na hlaveň a zasunieš G-Tube do púzdra záveru. Tu si treba akorát dať pozor, aby si mal správne orientovaný gasblok, aby nebol príliš doprava alebo doľava. Na spodnej strane gasbloku sú 3 otvory, do ktorých vložíš priečne skrutky a zatiahneš ich. Malý šrobík, ktorý ti držal nastavovací krúžok, teraz v tomto kroku už môžeš demontovať, lebo ho drží na mieste gasblok. Teraz môžeš odskúšať, že či nastavovací krúžok sa ti hýbe ako má. Na jednej strane je piktogram otvorený, kedy ten gasblok má celý prietok a na druhej strane je úplne zaškrtený. Na nastavovanie môžeš použiť niekoľko vecí. Ja používam Multitasker Nano, ktorý mám pripevnený na hornej strane pušky priamo na rejle.
Tiež to nejde úplne extrémne jednoducho, lebo tam nedočiahneš prstami, ale je to podľa mňa oveľa lepšie ako imbusák alebo nejaké iné riešenia. Sponzorom tohto videa je Night Gear Solutions. Je to slovenská firma, ktorá predáva prístroje nočného videnia do Európy pre civilný trh aj pre ozbrojené zložky. Ak chceš začať a máš obmedzený rozpočet, NGS ponúka prístroj Wolf 14. Je to budget nočák generácie 2+, v zelenom fosfore a stojí pod 2000 €. Na webe k Wolf 14 nájdeš aj montáž, J-arm a dokonca aj Cordura wrap v rôznych cool farbách. Ak ťa zaujíma táto téma, na ich stránke nájdeš základnú terminológiu ako free learning a ak si v ozbrojených zložkách, majú pre teba aj 5% zľavu. Link na web NGS nájdeš dole v popise videa. Keď si budeš nastavovať na strelnici to optimálne nastavenie na gasbloku, či už s tlmičom alebo bez, tak dávaj si pozor vždy na svoj ejection pattern, teda to, kam ti lietajú nábojnice a ako. Ak ti lietajú agresívne veľmi ďaleko, tak máš veľa plynu, ak ti zbraň neobťahuje, alebo ti vypadávajú tie nábojnice, že ledva vypadnú z tej zbrane, tak máš plynu málo. To rozmedzie, kam ti môžu vypadávať nábojnice, môže byť od 1 po nejakú 5 hodinu a to, kde presne si to nastavíš, bude záležať aj od toho, že na čo tá puška bude určená. Ak to bude puška na šport, tak to chceš mať vyladené tak, aby mala čo najmenší spätný ráz, ale zároveň aby fungovala. Ale bude to ako keby na hranici tej funkčnosti. Ak to bude nejaká duty puška alebo puška na home defense, tak tam ja ti odporúčam nastaviť si to na to optimálne nastavenie a kľudne pridať ešte jeden klik, pridať trošku plynu, aby si tam mal nejakú rezervu v spoľahlivosti v prípade, že tá puška sa ti znečistí alebo že sa s ňou vyvaláš v blate a podobne. Viem, že video sa ti páčilo a vidíme sa čoskoro pri ďalšom.